Čokoľvek si myslíte, myslíte si opak. Nie všetko, čo ste sa naučili, vedie k výsledkom. A nie všetko, čo poznáte, naozaj funguje. Pled rozpráva viac, než možno vidíš, keď pochopíš, čo sa v nej deje. Prestaneš hádať a začneš vedieť, keď vnímaš viac, než len povrch, vieš presne, čo robiť máš. Je to systém, každý detail má svoj význam, každá vrstva má svoj čas. A zrazu všetko je inak, inak, inak. Keď máš systém, máš aj istotu. Všetko je inak, inak, inak. Keď vieš, čo robíš, výsledky máš vo svojich rukách. Beha formula, rozdiel, ktorý vidíš hneď. Nie je to o náhode, nie je to hra. Keď rozumieš pleti, mení sa kvalita. To, čo si poznala, nechaj tak. Nová éra prichádza. Výsledky už nie sú náhoda. Všetko má svoj čas, všetko má svoj postup. Keď dôveruješ procesu, mení sa tvoj prístup. Všetko je inak, inak, inak. Keď máš systém, máš aj istotu. Všetko je inak, inak, inak. Keď vieš, čo robíš, výsledky máš vo svojich rukách. Akné, pigmentácie, rosace a či starnutie, zdravá pleť nie je len o kráse. Ide o to, čo sa deje vo vnútri, kde prebieha obnova na bunkovej úrovni. PH formula, to nie je náhoda, je to systém, umenie práce s pleťou. Všetko je inak, inak, inak. Keď máš systém, máš aj istotu. Všetko je inak, inak, inak. Keď vieš, čo robíš, výsledky máš vo svojich rukách. Vaša pleť, naša formula, to hovorí každá skin špecialistka. Pretože odteraz